Edo, kam si sa vybral? Do nemeckého kultúrneho domu. Zas jaký program pro seniorov. Dneska tam vystupujú Ergotovci. Jej, môžu ísť s tebou? Áno, ale íď sa domov prežrieť. Každý z nás má vžité od mála, pesničky, čo mama spievala. Kurva tá nás všetkých dostala, spievajme si spolu. Pesničky si s nami, pesničky si s nami zaspievaj. No čo, dedo, kde ste nechali babku? Tá sa to nesmí rozvedieť. A čo by vás Vary nepustila? Horší, chcela byť se mnou. Ďakujeme, Rača. Sme veľmi radi, že sa opäť stretávame takto pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Pozerám, že ale nie sú tu len starší, sme tu aj mladí. Všetci sa cítime dneska mlado, aj keď trošku... Dneska mám pocit, že tento program, neviem, asi sa nemal volať Hudba hraj, ale skôr máme tate si volať, kedy bola taká show, možno přijde i kúzelník. Tak dneska sme v takej situácii, že možno přijde im pán Martin Kopor, ktorý momentálne uviazol v meškajúcom vlaku, niekde pri Galante v ráje, teraz posledné informácie, čo máme. Takže my budeme dúfať, že dneska príde, keď nepríde, ale dúfam, že príde, ale máme tu veľa, veľa hostí, takže bude určite veselo. Takže nech sa páči pre vás, aby vám nebolo smutno, pesnička s príznačným názvom Nebola som veselá. Ideme na to.